Dobre, takže celkom sme to sfúkli relatívne rýchlo a máme posledné dve minúty. Ja teraz by som chcela vám ukázať možno dve novinky a teraz to bude také akože náročné na exekúciu. Takže ja by som poprosila mojich šarmantných asistentov, ktorí celý čas asi tu čakajú na schôdzi, respektíve vo vedľajšej schôdzi, ktorú som si ja pripravila s nimi. Takže toto je môj pracovný kalendár, dámy a páni. Ale ja tuto niekde mám, vidíte, že prebieha ukážka pre Microsoft Teams Akadémiu schôdza, ktorú som si pripravila s našimi učiteľmi zapojenými do programu Microsoft Innovative Educator Expert a so študentmi. Ja zámerne teraz dám nepoužívať zvuk. Dúfam, že keď nás počúvate cez Teams tento akadémiu, tak budete ma počuť tu. Možno aj oneskorene. Tak sa neľakajte. Ja teraz dám pripojiť sa teraz do tejto schôdze a ešte povoliť prístup. Dúfam, že to bude chcieť heslo. Ale mala by som tam byť ako správca, takže dobre. Super, takže môžete vidieť, že ja tu mám v čakárni dvoch odvážlivcov. Dám ich prijať všetkých. Uvidíme, ako to pôjde. Prípadne by som mohla ešte požiadať o pripojenie týchto ďalších ľudí. Takže vidíte, že sa im snažím dovolať. Trošičku aj to okno vyzerá inak, tak možno prezradzujeme, možno, že neprezradzujeme. Dobre, takže to som im dala také info, že zvuk mám vypnutý a ukážem len obraz. Takže mám tu troch odvážlivcov pripojených. Čo by sme vám dnes chceli ukázať je naozaj taká novinka a to sú súkromné miestnosti. To je funkcionalita, na ktorú ste sa pýtali celé korona obdobie, ako z jednej schôdze rozdeliť študentov na menšie skupinky. Takže, a čo ukážeme? Tak, dobre, takže môžete si všimnúť, že plávajúce menu nám zmizlo, nachádza sa v hornej časti obrazovky a vedľa ruky sa nachádza takáto ikona pavúka, nazvime to. My voláme to súkromné miestnosti. Takže klikám teraz na túto možnosť súkromné miestnosti a ono sa ma to spýta, že koľko miestností potrebujete, tak povedzme, že mám tam 4 účastníkov a chcem ich rozdeliť do dvojic, takže na 2 miestnosti. Ak by som dala miestnosti 4, tak ich rozdelí rovnomerne. Áno. Potom tu mám automaticky priradiť celkový počet účastníkov do 2 miestností, čiže jeden účastník na jednu miestnosť, to teraz možno zle identifikovalo, alebo manuálne. Takže keď dáte automaticky, tak necháte to na Teamsy, že vám to náhodne rozdelí tých účastníkov do 2 skupín, alebo môžeme si to vybrať, že aj manuálne. Ja teraz dám, že vytvoriť miestnosti. Takže, dobre. No, v tomto momente môžete vidieť, že vznikli mi miestnosť room 1 a room 2. Obidve sú zatvorené, vpravo je takým šedým napísané zatvorené. Keď sa mi nepáči miestnosť room 1, tak to môžem premenovať, že učitelia mie, alebo dáme, že učitelia fyziky, premenovať miestnosť. Alebo môžete to nazvať projektom, projekt PowerPoint, ale projekt Word, to už je na vás. Hocičo, je to na vás. A ja teraz dám, že učiteľia informatiky, dám premenovať miestnosť. Takže máme vytvorené miestnosti. Keď náhodou zistím, že potrebujem ešte tretiu, tak tu je to tlačidlo, že pridať miestnosť. No a teraz tu mám možnosť rozbaliť si účastníkov a priradiť ich. Takže, milá Lucka, ja ťa priradím do učiteľov fyziky a ostatní sa mi tu nezobrazujú, neviem prečo. Takže za normálnych okolností by som mohla kliknúť. Ono, všimli sme si, že dnes nám to úplne nie všetko fungovalo, ako sme chceli. Takže takýmto spôsobom by som si označila jednotlivých učiteľov alebo študentov a dala by som ich priradiť do miestnosti. Môžem napísať ešte Deniske, Martinovi a Tadajášovi.
Martin a Tadeáš, odpojte sa prosím a pripojte ešte raz sem. Dobre, tak experimentujeme. Treba upozorniť, že toto je preview verzia, čiže iba náhľadová verzia. My sami to skúšame, hej, ešte to nie je v produkcii, takže ospravedlňujem tieto chybičky krásy, ale je to vo vývoji. Dneska nám to fungovalo, teraz to nefunguje. Takže. Ale tak záleží aj, ako sa tí ľudia popripájali, lebo ja som ich vlastne aj niektorých vyvolala, čiže môže to byť kvôli tomu. Tak uvidíme. Každopádne, Ľudku mám priradenú do tejto miestnosti, čiže učitelia fyziky vidíte, že je tam jedna osoba, ale stále tá miestnosť je zatvorená. Takže Tadeáš sa super pripojil a odpojil, takže ešte raz, skúsim zaškrtnúť, nefunguje mi to. Dobre, takže máme tu nejaký bug, ale nevadí. Tak teraz ja by som spravila to, že by som otvorila miestnosť, cez tri bodky otvoriť miestnosť učiteľa fyziky. A teraz čo sa stane? Že tá ľudská, ktorá je u nás v tejto konkrétnej miestnosti, začne ju presúvať do tej ďalšej inej miestnosti učiteľa fyziky. Takže môže byť, že teraz nie. Za normálne okolnosti, keď sme to dneska testovali, veľmi pekne som si rozdelila ľudí do tých dvoch schôdzí, do tých dvoch miestností. Dala som otvoriť miestnosti, dostali ste sa tam. A keď som potom dala miestnosti zatvoriť, čiže zavrieť miestnosť, tak ste sa mi naspäť vrátili všetci do tejto úvodnej schôdze. Áno, ono sa to deje automaticky, čiže ten študent nemusí nikam klikať. Jedine, čo sa môže zobraziť, že vráti sa do tej pôvodnej miestnosti, keď sa potrebuje. Tak. Vie sa zvrátiť aj tam skôr, než sa tá miestnosť zatvorí. Ale pokiaľ to ovláda učiteľ takýmto spôsobom, tak sa to deje automaticky. Mm-hmm. Takže ospravedlňujeme sa za nie úplne dokonalú ukážku, ale aspoň taký teaser, že na čo sa môžete tešiť. Presne takéto rozdelenie, buď teda automaticky, alebo si ich rozdelíte manuálne, prípadne proste tu máte ešte, že automaticky premiestňovať ľudí do otvorených miestností a tak ďalej. Takže podľa toho, ako sa vám toto podarí. Dobre. No a jedna z tých ďalších noviniek sa nachádza túto vlastne cez tri bodky. A to je režim spolu. No len nikto z nás tu nemá zapnutú kameru, preto nikoho z nás neuvidíte. Ja som si dokonca ešte aj vypla svoju kameru. A nemôžu používať, lebo si na virtuálnom počítači, hej, to je ten problém. Dokonca. Lebo my toto, čo vidíte, tak sa to ukazuje na virtuálnom počítači. Takže skúsme prijať Denisku a nech si zapnú naši účastníci kameru, aby sme ich videli. Tá virtuálna miestnosť vlastne simuluje takéto prirodzené prostredie, ako keď sa vy učiteľ pozeráte na tých študentov, či tí účastníci sa zobrazia, ako keby sedeli na tých virtuálnych stoličkách. Tak, tak. A ono to prispôsobuje až do 49 účastníkov, aj postupne to zväčšuje. Mm-hmm. Takže zatiaľ sú takéto miestnosti, vidíte, že sa nám tam už zobrazili naši dvaja účastníci. Keď sa pridajú ďalší, tak sa tá miestnosť bude neustále zväčšovať. Áno. A čo viem, a môžeme prezradiť, že sa budú vlastne pridávať aj rôzne iné druhy miestnosti. Mm-hmm. Takže máme tam takéto auditorium, ale budú aj rôzne možnosti. Martin Cápaj, vítajte. Ďakujem vám, priatelia, za to, že ste to takto ukázali sa nám všetkým. Takže obrovská vďaka. Myslím, že aj môžeme opustiť túto schôdzu. Mávame. Oni to majú s oneskorením. Takže a už aj Deniska, skvelé. Dobre, takže dáme teraz opustiť schôdzu. Ja vám ďakujem veľmi pekne za asistenciu. Takže ukázali sme vám dve funkcionality, na ktoré sa môžete tešiť. My to máme zatiaľ teda v tej preview verzii, ešte zvládli sme to na tým demo. Ja sa neskutočne teším.